Hello, hello. A sme tu s ďalším replayom. Tentokrát my favorite ARP Yamato. Je ako vážne. Je ako prisahám Bohu. Ty vole, s tým Yamatom, mne osobne sa hra, ja neviem, ja mám taký dojem, že normálne VGčko si povedalo, že kámo, keď zaplatíš 100 euro za 10-ku loď, tak my ti tam dáme o 0,5 boda lepšie RNG. No fakt to tak niekedy vyzerá, takže veľmi sa teším na to, že niekto z vás skončí poslať replay na ARP a má to. Celkom sa mi to akože... že to ľúbi. Inak takto, hral to Ujo Klit z CSNA. Oproti sú zasa chlapci z CSNA, oni si asi dávali odpočty. Tak toto vyzerá, no hezky, pekne, výtečne. Tak to je vtipné, inak neviem prečo máš na Yamate stíhača, nie... Nie je spotter plane. Jako. Ale je zasa pravda, že niekto cez spotter plane nastrelať proste nevie. Tým pádom si radšej dá stíhača, aby teda aspoň zrektil nejaké tie lietadielka navyše, pokiaľ na ňo niekto bude lietať. No tu sa, toto som veľmi zvedavý, kedy tu sa budú spotovať enemácké lode, keďže ste dve bitevky. Wargaming sa rozhodol vám dať matchmaking spôsobom takým, že vlastne vás poslal dve desetkové bitevky samostatne na ľavú stranu. V celé hre je jedno DDčko versus jedno DDčko, to znamená, a dokonca z lietadlovkou to hodilo všetko napravo, lebo z toho osmičky je fantazga implacable. No. Že by sme takto? Iha, iha. No poď. To je ten kopeček. Tak hitnúť ho hitol. My sme dali hore stíhača obraného na osmičkové akože bitevníky. No je no. Neviem, čo by som k tomu ARP Yamato mal povedať. Ono v podstate tam išlo skoro o princíp, že pri ARP Yamate človek v podstate nielen, že si kupoval desiatkovú loď, teda, pretože ARP Yamato sa získať inak nedalo, pokiaľ mi je dobre známe. My sme ho ako vtedajší kontributori samozrejme dostali, bolo len súčasťou premium shopu. No a pointa toho predaja bola práve tá, že pokiaľ ste si kúpili len samostatné ARP Yamato, čož neviem, či vychádzalo na možno, ja neviem, 80 eur, neviem, koľko to stalo vtedy, alebo 99, mám taký dojem. Nebolo úplne najlacnejšie, samozrejme, keďže išlo desiatkovú loď. Tak v podstate ste si kúpili polovičný produkt, pretože klasické Yamato hre má samozrejme niečo ako legendárny modul. Dneska už to samozrejme, už sa to presunulo na modul za výskumné body. No a ten modul robí lepšiu disperziu Yamatu o 7%, čož v prípade Yamata robí neskutočne veľký rozdiel, potvrdí vám to každý hráč, kto kedy s Yamatom hral. Že proste legendárny modul na Yamate a hrať Yamato bez toho legendárneho modulu je nebe a dudy. No a práve ARP Yamato mala takú tú zvláštnosť v tej ponuke, že v podstate vy ste si mohli kúpiť dva balíčky, jeden bol samozrejme že lacnejší v úvodzovkách, asi 100 eurový. Že teda môžete mať ARP Yamato, ale keď ste sa akože švahli po vačku a kúpili ste si ten admirálsky za 160 alebo 150 eur, čo to stálo, tak ste dostali k tomu samozrejme aj legendárny modul na ARP Yamato, keďže normálny štandardný tam použiť nešiel. Potrebujete de facto akože legendár určený priamo pre ARP. Inak je to furt tá istá loď, len to má samozrejme inú kamufláž, tam sa medzi normálnym Yamatom a ARP Yamatom nie je žiadny normálny rozdiel. Je to stále tá istá lodička, jediný hovorím rozdiel je v tom, že v podstate jedno má ARP kamufláž priamo zabudovanú, bohužiaľ Wargaming není schopný spraviť modifikácie na jednu pre samostatnú loď, to znamená to je to, čo vidíte aj v prípade všetkých tých Black lodí. Oni proste nevedia vydať Massachusetts Black a Massachusetts Normal, teda respektíve nevedia na normálnom Massachusetts spraviť perma kamufláž Black a nechať to ako jednu loď, proste Wargaming nechápem prečo to musel vydávať ako solo lodičku. Takže dneska máte hre aj jednu, aj druhú samozrejme. A to isté týka ďalšieho x počtu proste lodi, ktoré sú čisto akože so značením Black ako také. Pritom všetky tie lodi existujú v normálnej štandardnej forme v tej hre. Takže to isté bohužiaľ z ARP Yamatom chceli vydať ARP loď, ale
Jako, nemohli normálne Yamato proste mu tam dať ARP, nejaký modul alebo kamufláž alebo niečo. Oni to proste vydali ako kompletne samostatne novú loď, takže... Samozrejme, biznis je biznis, to je Wargamingov štýl, nechápem, pretože ľudia keby chceli ARP a stalo by to neviem koľko a si fanúšikom proste nejakej tej série, tak automaticky si zaplatíš, keď chceš mať proste a mať v prevedení ARP a zaplatíš za to, ja neviem, ako za kamufláž, alebo za nejaký balík špeciálny, alebo niečo. Takže stále to mohla byť jedna a tá istá loď, no tak bohužiaľ nie je, takže takto sme dopadli. Je toľko k ARP Yamato, je to štandardné Yamato, samozrejme tým pádom na to funguje normálne Yamamoto Isoroku, je to úplne štandardná desiatková bitevka, dokonca stromová, tentokrát len v prevedení ako keby prémiovom, to znamená ARPčko, a teraz je veľká otázka, že či ARP vlastne ono by malo mať, mám taký dojem, by malo mať len parametry Yamata s perma kamuflážou, to znamená typ 20 kamuflážov, ktorá je tam za 20 euro. Mám taký dojem, že ono by to tam nemalo mať zvýšené ani príjem kreditov, ani ničoho. Aj napriek tomu, že teda v tomto prípade by sa malo jedno do čisté prémiovú lodičku, že toto by malo zarábať najlepšie. Úplne v celej hre, podľa logiky Wargamingu, myslím, že to tak ale nie je. Ale možno sa mýlim, takže touto informáciou ako... Mám taký dojem, no nemám teraz možnosť sa prekliknúť, nechcem to stopovať a nahrávať to nanovo, nemám možnosť sa prekliknúť do prístavu. Ale fakt mám taký dojem, že vlastne Yamato v prevedení ARP nemá ani zvyšené zárobky, ako to býva s inými prémiovkami, ktoré samozrejme pokiaľ sú prémiové, tak tým pádom tie zárobky majú zvýšené, pokiaľ ide o čisto prémiovú lodičku, pokiaľ sa nejedná samozrejme o lode špeciálne, to znamená za uhlí a za oceľ, pokiaľ ide fakt o čisto prémiovku, ktorá sa dá kúpiť len za reálne peniaze, a.k.a. dublony, tak tie lode majú proste zvýšený príjem kreditov. Teraz ale fakt som si není úplne istý, že či Yamato, mám taký fakt strašný dojem, že Yamato aj napriek tomu, že to bola de facto najdrahšia loď, ktorá sa kedy predávala na najvyššom týre, tak v podstate nemala by mať túto možnosť, takže nebude to najlepší zárobkový stroj v tejto hre, ale môžem sa v tomto mierne mýliť, ale ono v podstate, ono je to asi úplne jedno, pretože tá teória o tom, akým spôsobom vlastne funguje mechanika a platenie kreditov v tejto hre je proste úplne jednoduchá. Ako náhle hráte dostatočný počet hier na týre 10, máte zaplatený prémiový účet, alebo hráte dostatočný počet hier na akomkoľvek týre plus prémiový účet, proste ste v takom šialenom pluse s kreditami, že vy nepotrebujete do toho čisto drandiť kredity. Tie kredity sa doslova že vyhľadávajú len v prípade, keď máte nejakú misiu niekde v prístave, že potrebujete zarobiť narýchlo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 miliónov kreditov, tak vtedy väčšina ľudí fakt siahne po Mizuri, pokiaľ ju má v tom prístave. Až potom doteraz, že to tak bývalo proste, aby ste rýchlo za pár hier vedeli ste, že na zhore dáte cez 2 milióny, no tak za pár hier si proste akože zahráte tú svoju Mizurku. Ja sa teraz pozerám, kam vlastne celý čas strieľa a akým spôsobom strieľa. Ja musím teda povedať, že ja teda poznám výsledok tej bitky zasa štandardne samozrejme, ale tvoje mierenie akože je absolútne špatné. To je ako fú. Mieríš tam, kde by si mieriť nemal. A hlavne si Yamato. Takže Yamato zrovna je práve špecifické v tom, že pri tom kalibre tých kanónov proste ty prestrelíš tie veci aj na čumák, kde by si im dával citadely, akože ja mieríš im na nadstavby niekde hore, ak by som bol krížnik. Ale dobre. Budiš, je to tvoja hra. A keďže viem výsledok a viem, že inak keby nebol dobrý, tak ako nemáme tu replay, ale je to také celkom zvláštne. Kongres na jednej strane. Šlife na Vladivostok, no. No čo, nevystrelíš na toho Šlifena? A inak niekoľkokrát v tejto hre bolo vidno, že keby si nemal stíhačku, teda lietadlo na dostrel, všetky tie krížniky a všetky tie lode, ktoré boli za kopečkom, hlavne na tom, čo to je C-čko v strede mapy, tak by si ich tam rektil jak hovado, pretože je tam oveľa lepší pozorovací uhol. A takisto ti ľudia povedia, že v prípade dostrelového lietadla máš lepšiu vertikálnu disperziu, takže... Ako ľahšie by si ten ostrov prehodil a ešte lepšie by si tam samozrejme videl, to znamená ten...
To, čo ste ich tam pižal za pár tisíc, by si ich tam proste takú lodičku ako e-booky by si tam rovno zabil. My sme stále otočení tak nejak... Tak nejak, jak sme. Jako? Tipné. To ešte aj Petro je tam vzadu. Fú. No k Schlieffenovi ísť nechceš, ako chceš ísť od Schlieffena, to je základný postoj. A zabiť chceš prvého Schlieffena, nie Vladivostok. Priateľu, ja teda rozumiem, že výsledok si mal dobrý, ale... Tak, dobre, strieľaj potom Schlieffenovi, výborne, ty si ma... A zasa, ty si namieril hore nad neho, to je... Vidíš to? Prečo nad neho? Veď... Namierim na čiaru ponoru, Schlieffen nemá armor alebo pancier, ktorý vydrží tvoje dela ani omylom. Jako rovno mu tam cez čumak pošlem, rovno citadeli, hotovo. A hlavne utekám full speed od neho, pretože tie sekundárky vrátane tých torpedometov, ktoré tam má, sú úplne na hovno. No výborné, konečne, toto bol, vidíš? Namierí správne a hneď to ja má to spraviť, to čo má, výborne. Výborne, dobre, ale chápem, mohla byť panika, keďže 4 lode na teba mierili. OK, rozumel. Nevadí, 3 kg 102. Vladivostok nám ide krásny broadside, ale nádherný. Doslova ukážkový. Môj pes zasa kňučí, pretože môj pes nevie nič, nelen týždeň kňučať. To čo som nevidel a to čo som len tak započul, keď som toho psa kňučaceho púšťal, on je predpokladám ničivaček do Vladivostoku, ktorý samozrejme zasa nenapísalo. Len som počul, ako tam lasklo. V poriadku. Tak. Ten Vladivostok, ten bol ukážkový. To som povedal, že ten broce tam bol úplne šupový. No, to sú ešte torpeda zo Schlieffenu. Chvála Bohu, sú to torpeda, ktoré používa aj... Čo je ten Elbing na desiatke, takže síce slušný damage, ale šialene pomalé, fakt sa im dá ľahko vyhnúť. Aj keď majú dobrý dosah tie torpeda. No, tak poď. Zrovna na Petropavlovská útočiť není najľahší spôsob hrania hry, lebo Petro je niečo ako Stalingrad, akože nie ľahko sa to proste prestreluje. Kam mieríš? Ježiši Kriste, veď to je mimo lode. No. No toto nebolo RNG, ty si tam namieril. Tentokrát ale fakt. Petr v podstate ty nechceš zrovna ísť na Petra spôsobom, teda takto, za normálne okolnosti. Nechceš ísť na hráča s Petropavlovskom týmto spôsobom, pretože Petro má rýchlejšie kormidlo, lepšie točí, keďže je to krížnik, okrem toho má tak silné dela, že ťa vyzabíja. A pokiaľ ti ten Petra neotočí broceda, išiel by na teba čumákom, tak to Yamato nemá tvoje šancu proti nemu. Doslova ťa zabije, to akože to... Doslova, že zabudaj. No vy ste tam spolu s Republikou. Repa po ňom stela predným dielom hečka, bolo vidno ten krásny rozptyl. Absolútne, úžasný. Tak uvidíme. Ty síce si v podstate akože... Vyzerá to, že chceš byť vyuhlovaný, ale aj napriek tomu si otočený takým spôsobom, že nie čumákom a nepoužívaš tretie dielo, no v podstate máš úplne zlý uhol, že tak buď choď rovno, alebo teda choď na tri diela, ale tento nejaký divný, toto divná halúz je divná halúz. No poď. No. Jakože Yamato a jeho disperzia. No konečne sme dali nejaký damage. Bolo na čase. Repa stále na to jedno deličko predné. Repa tiež nepochopila, čo má za loď. Kto včera videl stream, tak ja som mu ukázal, ako sa hrá Repa. Pedro to chcel. Škoda. Včerajšia Repa bola proste dobrá, ale ono by z toho rovno aj bolo video na YouTube. Chýbalo tam pár tisíc, aby to bolo cez 300. Bolo by to super. Repa je fakt super.
No, vidíš? Toto je to, čo hovorím. Nechceš ísť na Petra, proste zle nauhlovaný. Petro je jedna z tých ľudí, ktoré ťa proste potrestajú. Doslova potrestajú. No. Úplne evidentne náš tým prehráva. Zasa ideme úplne... úplne divne na toho Petra. Jako keby ten Petro vedel, tak po tebe strieľa. Ty si mu otočený úplne ideálne. Jako... Jako, no to som chcel povedať, že to bude väčšina kopca, že to ani nemalo iný zmysel. Aha. A to bol Ode Mortis, no. On ti napísal, že výborne si potankoval. No to je pravda tentokrát. Keďže ty si to skoval za ostrovom sa netankuje, ale v poriadku. No, teraz tam máš Torpeda, Petra, vlastných kamarátov. Tak to áno. Kamarát s Thundererom, ide ti Broadside, výborne. No. Kamarát s Thundererom si nechal naložiť, no čo to zadné delo do toho Petra? Ten Petro sa tváril celú hru, že nevie čo robí, takže je pravdepodobné, že... ...jako... Kraken je doma. Takže ja mám o to zauradoval. Tak toto si kamarát pozriem, pretože normálne nesom kritický k ľuďom, ktorí posielajú replay, kde je napísané, že dali neuveriteľný počet killov aj so slušným damageom. OK, toto bolo RNG jak prasa. Ale ty si mal v tejto chvíli pred sebou dve rozmrdané lode a do toho Krakena s Yamamotom. Videl si, že tá loď zomrela, aj tak si tam vystrelil. Dobre. Tak ma celkom zaujímalo teda, čo sa tu udialo, no samozrejme, neviem teda, ako dopadol tvoj fight s Montanou, ho dole pod, ježišmária, no. Tak, tu máš výsledok, nevieš mieriť, bodka. Yamato, keď strela Montanu, na čumák, dopredu, úplne bez hamby, zabiješ ho na citadeli. Namelil si mu na väže, ty nesi krížnik, ty si kurva Yamato, to máš, no, nižšie, tak, dobre. No, tak, no. Dobre. Ešte jedno a ono to bude lepšie. Toto bolo... Toto bol hodne špatný výstrel. Montana má veľké šťastie samozrejme, že tie torpedá už vlastne nerobia damage. Montana zapálená sekundárkami z Yamata. Točíme zadnú väžu. Dúfam, že si točil len zadnú väžu. Keby Montana vedela, kam ťa má strela, tak ťa zabije na prdel. No, tak zadná väža, najpresnejšia v tejto hre, výborný, 6. kill. Pane Bože. Do toho bude Aliaška. Aliašku stačí domlasknúť. No. Zasa. Nemáme proste lietadielko, takže strieľame to... Sice mierime dobre, ale... Ale ľahšie by to bolo s tým lietadlom, presne na tieto zaostalú čekové kily. No a 7 kilo máme, 261 tisíc. A lietadlo v kuváčku. Kam ideš? Kam ideš teraz s tou loďou? Veď ste dvaja versus jedna, stoj. A namierdila do Ačka. Či? Nestihol si? Expert na protilietadlovú obranu. 35 lietadiel do toho. Tak namieriť si nestihol. Aj napriek tomu, že vám enemácká lietadlovka dala Shokaku, vám dala doslova a dopísmená akože možnosť vyhrať hru. Vidím, že si mal veľmi nekludnú myš po tejto hre. Si bol asi ešte rozhodený, roztikaný, alebo akože 7 kg s Yamatom. V poriadku. Je to škoda. Ona to bola samozrejme prehra, takže je to veľká škoda.
pretože osobne si myslím, že ako boli tam tie momenty, že keby tie momenty si využil správne, tak tú hru si reálne vyhral. A dokonca mám taký dojem, že v tejto chvíli by si strelal na osamotenú Shokaku. A s tým legendárnym modulom na tom RP Amate, ktorý tam zjavne pre niektorých výstrelov bol aktívny, by si samozrejme akože tam narval 300 000 za 8 kg. To ti len hovorím vopred, že mohol si mať 300 000 za 8 kg a vyhrať hru a mohol si mať životnú hru najlepšiu v živote. Ne, že by si zahral zle, hej. Akože výsledkovo 7 kg je akože úplne super a 260 000 tiež sa nestrela každý deň, ale... Ale vzhľadom na to, čo v tej hre bolo a prebiehalo, tak samozrejme mohol si mať fakt 300 000 plus a 8 kg úplne na pohodu. Ja musím povedať, 1 400 000 si zarobil, tam sú modifikátory nahodené, pardon, to je moje. Tu sme. Po prehre 2131 Base Expo, samozrejme hovorí same o sebe, že teda ako fakt si potiahol tú hru z vášho týmu. Brutálnym spôsobom, ale že brutálnym. Myslím, že 2130 Base Expo po prehre jasne hovorí o tom, že byť to vyhrať, tak máš tak 3,5 minimálne. Takže tá hra bola absolútne úžasná a hovorím, mohlo to byť aj lepšie, ale v tomto prípade to je práve tá, to je bohužiaľ tá veľká taká tá nevýhoda toho, že niektoré tie momenty to mohli byť dohrané lepšie každopádne. Výsledok je úžasný. Aj napriek prehre je ten výsledok super, takže ďakujem pekne za poslanie Airplayu, myslím, že si to ľudia užijú Airplay, ale to som hovorím, neviem, či to vôbec nejaké mám od niekoho, myslím, neviem, či náhodou fakt to nebude úplne prvé Airplay, ale to, keď narátam teda svoje, možno nejakú recenziu na to, ale super, super. Takže ďakujem veľce krásne za poslanie Airplayu a my sa počujeme večer na streamu, papa.